nového videa a dneska tu budeme s Connorom a Shadowsom hrať Trio Showdown. A ja som si už otvoril Power Meal a dostal som tam mesové guličky. Počul som, že to je strašne OP. No a ideme rovno na to. Ja som dal Taru, lebo je to damage dealer a mám s ňou aj quest. Si ju nechám. Ja už som jej. Ale teraz mi sa jej páči tá hudba, že Áno. Dneska ja natočím video, ako budem hrať ten nový event Jellyfishing, takže pozrite na kanál a dajte like a odber. Áno. Budeme aj dnes, ešte aj teraz natáčať. Takže máme to načítané. No, takže next sezóna, ja si budem asi kam mi tu ukazuje stále na moju a tá blbosť. Ja tu mám Yes, kamo. Yes. Unikame vstupu. Áno, to je dobré. Nie, on má bubliny, čo áno. On má bubliny. Kamo, čo je to moja blbosť? Ja to neviem, čo bubliny. Poďte sa o mne vyupgradeiť. Kamo, ale čo robí to moje mesto? Čo to musíme gulať? To neviem. Bubliako. Ahoj, vozičkár. Pozor, vozičkár, idete tu, vozičkár. To je ťažké, ja vôbec niečo to robím. Vypadni Shadow. Ja som pomaly neporaziteľný s týmto kruhom. To je hrozná OP. Čo, tie bubliny? Hej, to vybuchne. Takže nechoďte k tomu. Dobre. Kde je vozičkár? Máme svojú guličku. A on bude... Kámo, on bude prežiť steny. To je jaká blbosť. Pozor. Tam ešte jedna basa. Máme svojú guličku. Ja idem preč. Počkaj. Kámo, ja vôbec nechápem, že tomu Power Mealu na tú dealerov, že my to nechápem. Kámo, počkaj, čo robíte teda blbosť? Tak to healuje. Shadow? Kámo, počkaj, keď zabijeme toho Daryla, tak budeme dva týmy. Vy mi musíte pomôcť. Takže zabijeme toho Daryla. Ja musím Daryl, ale ja to nedám. Kde je Daryl? Neskoro, on má 12. Ale Ja aj tento. Kámo má 14, tak nemáme. Nie, zbombardovaný. Dobre, musíme si iného damage dealera. Kámo, ty si... Počkaj, Bars je tank? Či kto je? Ja som povedal, že kto je Bars? Bars je... Kde je Bars? Kde je Bars môj? Bars tuto. Ja Je si Bars je dám. asasín. Aha, to taky preto nič nerobilo. No nič, ja si to môžem dať na koho? Ja môžem na Karla, na 8 bíka, Ja som ready. na Rika. Na Jackinu mám to. Nice. Je to s Dneska hráme 3 hry v Trio Showdown. Áno, Jackinu mám quest, vlastne idem. A ľudia, mám pre vás prichystané také, že na konci sezóny budeme otvárať celý Bravo Pass. No vlastne iba Stardrop. Áno, tej Stardropy, no. Hej, takže nič neotvárajte. Ale nič... Ja pripravil. Ale ja budem. Kam ty si už vlastne jedna sezóna. Keď dostaneme už tie gifty. Áno, no tak potom budeme, na konci sezóny budeme otvárať. Už ten hambáč, kamo. Čo to robí? To ti dá shield. Ak si pamätám, že tam... Pozeraj, Bravukalky. By si teraz vedel. Ja budem pozerať tie Bravukalky. Kamo. Ja už tam, bacha, ja teraz môžem byť... Kamo, keď sa neaktivuje, Neviem. počkaj, máš... Ja mám málo. Kukrik. Máš ho na nivu. Čo robíš? Padni. Nepadám. Kamo, ja si neviem. Nie. Ty vole. Poď, Shadow TVčko. Máš shield, to je jak rostlina ultina, ale krátka. Poď.
Pomoklatujú. Idem použiť moju ultinu. Nie. Pozor. Lebo oni použite ultiny. Dobre, to bol zlý. Musím počuť. Ale už išiel down. Nie. Pozor! Yes! Yes! Yes, vyhrali sme. Dobre. A spravíme z toho krásne ešte od ľudia. To je dobré. A stálo, poď. Aha, no to. Okej. Môže super padnúť. Penny by som chcel, ale nemám. A ja otváram rare. 100 XP. Dobre. Pozrieme sa, že či môžeme otvoriť takú odmenu. Už otvoril 5500. Počkaj, vezmeme si kredity, lebo my budeme iba star dropy, takže koľko náš klub má? Náš klub má 1120. Ja som najväčší, nikto neotvoril nič, ja som najväčší. Ja sa asi zmením do klubu toho Pripoj nášho. si do môjho klubu, ale samozrejme, Áno, ja sa pripojím. Keď sa skončí táto SpongeBobová blbosť, tak z toho klubu odídem a ľudia pôjdem do nášho klubu, ktorý vytvoril. A kamoň, ja som z toho nedostal vlastne. Jo, ale to sa nedá normálne ten SpongeBob skin normálne. Na El Primo, však to je strašne hard. Ideme. A neotvárajte tie veci, okej? Ja až na konci. zobrali iba kredity, a mne sa predtým nejaké zabrali. A ja si zoberiem potom kredity. Ale po tejto hre idem asi plniť questy, lebo ľudia chcú... A ja už teraz plním questy, ja potrebujem. Ja som nejaký pokus, Dobre, ale ja by som strašne chcel tú opracočku, tú špachtu. To je brutálne silné, ale to je iba na Azizino, ale to je čím. Kamo, nejaký opracočku. Kamo, tak to si myslia, ja obahal. Jo, pozor na toho Leona. Omada. Oni ma naháňajú. Máme sobú guľu, neviem, čo to robí, ale poďme. Typni. A tu je Leon. Nie. Nie, tento kolor, to máte synu. Ja viem, to je dobré. No. Nám diffiko. Máme sobú guľu. Yes! Dobre, Ferenka si dal. Yes, kámo, stále je dobrá. Čiže na to dragona. Pozor na to Leona. Yes, mám tu sobú guľu. O, máš 14. Pomôžte mi. Čak idem. Nie. To nemá robiť automat. Nie. Nevadí. Okej, nevadí. A druhý. Takže ja robím teraz. Sledili fishing, nie? Nie, to pôjde až druhé video. Dobre, si idem vybrať, keď tu mám kredity, ale asi nie. Môžem mať poka. Nie je star robie tu. Ja im tam robím, nemám tu Ja teraz, keď vyhrám 2 hry, ale to... Ja si nechám Jackinu. Ale však teraz to, ako máš power meal. Nejakých supportov, Barryho, Pam alebo Dobre, Puka, tak nejakých tých supportov. poďme ešte potom ďalšiu hru a... Nie. Tak ja mohol som dať, jak si Tak dať. potom môžete sa ešte dozodpovedať my dva a Okay. budeme točiť ďalej. Ale potom natočíme možno ešte druhé video. No však o tom, že si na to Áno.
Ja reálne skoro ešte jednu hru, potom som nevyslyšil, takže Shadow of War by som rád, ak by si dal ešte jednu hru. Áno, aj ja iné. Áno. Trio Showdownov. To je strašne dobré, toto Trio Showdown. Aha, lebo tam je. Preč! Jo, Spike, nie. A Mortis aj. Lebo teraz, ak bude mať niekto z nás málo a... Ideme na toho Spikea, či nie? Nie, on ma dal, pozor. Pozor. Nie. Dobre. Áno, poďme jednu hru. Ja si dám, na koho mám... Power Meal si dám. Počkaj, môžem si reálne stále taký, že damage. Fakt nezačal, keď dostali damage. Ja mám na PMku na Pokera. Ale poď upset. Pozdrav, čo dobré. Yes, baby. Mám si dať Berryho, PMku alebo Pokera. Nechcem na ranke, takže to vidím. Mám si dať Berryho, PMku alebo Pokera. Asi Berryho. Ok, tak Berryho si dám. Komu počujem také... Poď. Ostatní na Filipo Channel, to je dobré. Počkaj, ja si ho vyupgradím. Takže, tak ja idem dať asi, že Questy a idem zrať s Rikom. Poď Rikočet. Riko. Sme 8 minút s Rikom a mám 1000 tých blbých vecí, takže musím dať 8 minút. To dáme asi nejakom A potom napíšte do komentov, čo vám páči. No lebo mne rozhodne áno. Aj nie. Keď by som mal tú špachtku, to bolo dobré, to je lepšie. A daj si ako na čo máš tú power. Však mám to, ten kruh je ten Power Meal, jaj. Ten kruh je môj Power Meal. Ten kruh je môj Power Meal, ako chodí. Tam počkaj, ja môžem bombardovať s tým. Nie, môžem si to rozdať. Daj ho, baka. Počkaj, Mike? Jak sa volá? Mike smení možno niečo. Ale dneska dám video o tom, že ja dneska som taký plán o tom, že ja dneska všetky tie peniaze dáme. Baka, nechoď! Však ja idem preč. Kámo, Drago, Ja som tu jediný. Uteč Ultinou. Utekám. Ultinou? Hej. No nie, tam okej. Jo, ja som zobral. Takže je nás Žiješ? Dobre. Ale umrem, dobre. Nevadí. Stop! Poď preč! Podaj. Poď preč. Žiješ! Kámo, jenom nie. A to bolo fakt napínavé. Jo. Aha. No a... Ďalšie video bude. Hej. Takže čaute ľudia. Čaute. Uvidíme sa v novom videu. Ale na čo také krátke? Akože krátko.